No čo? Čo mi chceš povedať? No čo mi chceš povedať? Zlostí ťa Foxík? Zlostí ťa? Beha okolo teba? Nedá ti pokoj? Nedá ti pokoj? Taký je zlý na teba. Foxo, ty zles z toho fotela. Taký je Foxo nevychovaný. Hej. Tárka. Taký je nevychovaný. Hej. Strašné dačo, ne? A sadni si pekne. Nie, hádaj sa so mnou. Sadni si. Sadni si pekne. Teraz si bola vonku. Hej, beha okolo teba, áno. Jak splašený. Hej. Dobre.